Moje meno je Pavel Bigoš a som kreatívny riaditeľ štúdia Pinarto a súčasne robím business development v kryptofintech projektu ProBinex. Zone je pre mňa miestom instantnej rýchlo dovolenej. Miesto, kde ja prídem, dám si rýchle cvičenie, saunu a táto dvojkombinácia ma úplne nabije. Ja tu nechám všetky starosti, stres celého dňa. Je to miesto, kde ja si nabijem baterky. Ľudia v mojom okolí sa ma často pýtajú, jak to vlastne všetko môžem zvládať, ale tá odpoveď je strašne jednoduchá. Je to kombinácia pohybu, tej sauny, toho aktívneho odpočinku, ktorý ma dokáže vždycky nakopnúť a ten výkon posunúť ešte ďalej. Vďaka Zonu ja v podstate dokážem pracovne fungovať úplne naplno. Vďaka Zonu ja som človek, ktorý nezažil niečo ako pracovné vyhorenie, nejaké depresie, pretože práve tá kombinácia toho fyzického pohybu a tej sauny má na mňa úplne detoxikačný účinok. Aj napriek tomu, že Zone je jedno z najväčších fitness centier na Morave, tak vďaka tomu, že sú klubovo zameraní, tak človek tu nemá pocit, že to je pretrieskané, je tu vždy priestor si zacvičiť. Má to určitú komornú atmosféru a človek tu dokáže stretnúť veľmi zaujímavých ľudí, veľmi zaujímavých aj biznisovo zameraných ľudí.